Toto není pravda. 15 rokov som nezažil sneh a teraz som v New Yorku na výstave, je tu snežná búrka. Všetko zastavené, doprava zastavená, lety zrušené. Budem tu musieť zostať o 3 alebo 4 dní dlhšie. No, výstava ide dobre. Neviem, ako to bude dneska, či vôbec sa tam niekto dostane. Ja som tu na kúsok v Manhattane a no, pozri, jak to tu vyzerá. Toto je dobrodružstvo, že som si vybral. Sakra. Aj, včera som sa skoro zbláznil od zimy, 20 pod nulou bolo. Skoro som neprišiel tých 8 minút cesty, čo mám do výstavnej haly z hotela. Skoro mi odmrzli ruky, tak som konečne kúpil rukavice. Samozrejme som nemal. No, toto je zábava, to poviem. New York, návšteva, nádhera. Jak sa teším zase naspäť do Bacha. Ježišmaria, tam je krásne teplúčko. Nož, takže spomínam na vás, a vy ste takéto mali na Slovensku, že? Bože môj.